Akú máte, či mi ju za žienku dáte? A prečo by som nedala, čo si ty za remeselníka? Mesiar. Hanka, išla by si za mesiara? Mesiar, ten veľa kraja, mohol by mi prst odrezať. Nechcem, nepôjdem, to nie je moja vôľa. Keď nechceš, nemusíš, aj tak nie si najkrajšia. A ja som žuhaj švárny, chlapina, nepozná celá detina. Like this before, yes I swear.